Zastupiteľstvo dnes na svojom rokovaní odsúhlasilo dotácie, a to v dvoch oblastiach, respektíve v troch oblastiach, a to je dotácie pre kultúru, obnovu kultúrnych pamiatok, ale aj v oblasti športu. Je to dlhodobá politika tohoto mestského zastupiteľstva, že máme takéto grantové schémy. Je to aj určitá naša povinnosť mesta poskytovať dotácie v týchto oblastiach, ktoré niekedy sú na pokraji toho spoločenského záujmu. Ale som rád, že prišlo tu k zhode a mesto Nitra takto pomôže občanom rôznym subjektom, ktoré si dávali návrhy a ktoré splnili podmienky, aby mohli svoje aktivity v oblasti kultúry alebo športu, alebo potom aj tí niektorí v oblasti obnovy kultúrnych pamiatok, kde chcem napríklad spomenúť Zoborský kláštor, že budú môcť tieto aktivity uskutočniť. Rovnako som rád, že mestské zastupiteľstvo odsúhlasilo dva body, ktoré súvisia s tým, že do mesta môžu prísť financie z Európskej únie, respektíve z projektu cezhraničnej spolupráce. Jeden bol integrovaný regionálny operačný program, kde mesto Nitra, ak sa ten náš návrh, ktorý je tu predložený ako informatívna správa zatiaľ, podarí, tak do mesta môžu v rôznych oblastiach prísť financie na úrovni cirka 20 až 30 miliónov eur a prípadne sa vytvorí v kreatívne centrum pre kultúru v areáli Zoborských kasární. Je to projekt, ktorý je v spolupráci s viacerými partnermi, spomeniem len Nitriansky samosprávny kraj napríklad, to znamená, že celkové ten projekt má okolo 150 miliónov eur, z toho do mesta Nitra, ak by tieto veci prešli, tak by mohlo byť až okolo 50 miliónov eur vrátane tej kultúry, toho kreatívneho centra. Rovnako sme schválili informatívnu správu, ktorá sa bude musieť potom ďalej rozpracovať, o cezhraničnej spolupráci, kde mesto Nitra spolu s mestom Levice a Nitrianskym samosprávnym krajom a potom na strane maďarskej, pretože to je cezhraničná spolupráca Maďarsko-Slovenská, môže získať finančné prostriedky na 7-ročné obdobie zhruba 6,3 milióna eur. To znamená, že do mesta by mohlo prísť ročne pre všetkých, vlastne pri zohľadnení aj požiadavek tých ostatných partnerov zhruba od 100 do 150 tisíc eur na nejaké menšie akcie v rôznych oblastiach, tiež tam spomeniem napríklad kultúru alebo cestovný ruch, ale samozrejme aj iné. Prerokovali sme informatívnu správu o konaní 101. ročníka Svetového kongresu Esperanta, ktorý by sa mal v roku 2016 uskutočniť v našom meste v Nitre. Na toto boli rôzne názory poslaneckého zboru, ale my sme tento úmysel podporili, pretože to je dobrá propagácia mesta. A zároveň tie finančné prostriedky, ktoré by sem prinieslo 2000 účastníkov tohoto kongresu, zostanú v našom meste. Tá pripomienka bola, že mesto Nitra avšak nie je organizátorom tohoto podujatia, takže to gro aj organizácie, aj tých iných aktivít musí byť na tom myslím, svetový združenie Esperanta, alebo neviem presne ten názov. A mesto Nitra bude sa snažiť poskytnúť súčinnosť v iných oblastiach, tak ako to robíme napríklad pri organizovanie iných podujatí v našom meste. Musím doplniť, že dneska bolo dosť náročné zastupiteľstvo, už je pomaly 7 hodín a až teraz končíme. Prerokovali sme skoro 80 bodov programu. Ja by som možno spomenula návrh na prijatie úveru na financovanie energetickej efektívnosti v municipiálnych budovách v roku 2015. Tu nás sme na mestskej rady, v tomto rade sme si určili 4 priority a to, aby sa rekonštruovala základná škola Škultetyho, dosť Janka Krála, bytový dom Olympia a základná škola Krála Svetopluka. Nadväzne na to bolo schválené rozpočtové opatrenie, do ktorého sme vsunuli, pretože sa schvaľovalo 60 tisíc eur na projektové dokumentácie. Je tam tá základná škola Škultetyho, ktorá bola tu uvedená, ale sme tam doplnili základnú školu Krála Svetopluka, pretože je veľmi dôležité, keď sa budú robiť takéto investičné akcie, aby mesto Nitra malo pripravený taký zásobník projektov
A v prvom rade musí byť vypracovaná projektová dokumentácia a následne musí byť urobený energetický audit. Veľmi dôležité je aj to, že sme schvaľovali finančné prostriedky na projekty, na projekt OPIS, ale aj na projekt podpora separovaného zberu, ale aj na projekt rekonštrukcia základnej škole na Topolovej ulici. Ďalej z takých tých dôležitých materiálov sme schvaľovali návrh na doplnenie členov mestskej rady. Tento návrh neprešiel, nebolo prijaté uznesenie. V závere mestského zastupiteľstva bola dohadovacia komisia a prijali sme, alebo odporúčili sme pánovi primátorovi, aby do najbližšieho zastupiteľstva, možno na základe rokovania poslaneckých klubov, si nezávislí, alebo klub NEKA a NOVA, dali nové návrhy členov do mestskej rady. Taktiež sme schvaľovali členov do stálych komisí mestského zastupiteľstva. Tam si myslím, že boli teda návrhy z poslaneckých klubov, boli rešpektované, až síce niektorí poslanci namietali, ale som rada, že už tieto personálne návrhy máme za sebou. Taktiež sme schvaľovali návrhy občanov do výborov mestských častí. Doplnenie, materiál bol taktiež na doplnenie, teda odvolanie a schvaľovanie do rád škôl. Tento materiál nakoniec pán primátor stiahol z rokovania a na dopracovanie, takže bude predložený na najbližšie zasadnutie mestského zastupiteľstva. Takým dôležitým materiálom bol materiál na delegovanie zástupcov mesta do štatutárnych a kontrolných orgánov obchodných spoločností. Taktiež tento materiál bol schválený. Schvaľovali sme, alebo sme prerokovali mesačné platy viceprimátorov. Taký dôležitý materiál bol aj návrh na zmenu štatútu redakčnej rady, ktorý bol schválený poslancami, prišlo tam k niekoľkým zmenám, a to, že redakčná rada bude zložená zo 4 poslancov a z jedného zamestnanca mestského úradu, bude predkladať jedenkrát poročne správu mestskej rade. A som rada, že tento návrh bol poslancami schválený. Tiež veľmi dôležitý materiál bolo delegovanie, odvolanie a delegovanie poslancov do Mestskej školskej rady, kde sme schválili dvoch poslancov, pána poslanca Hatalu a pána poslanca Tvrdoňa. A to si myslím, že je také gro tých materiálov, pretože ostatné materiály boli majetkové materiály. A medzi tie posledné patril, kde mesto Nitra bol pripravený materiál pánom primátorom na odkúpenie hotela Nitra v Krškanoch. A tu na mestskej rade sme sa rozhodli neschváliť tento projekt, pretože pán primátor nám povedal, že do 15. marca by sa nám nepodarilo pripraviť projekt na štátny fond rozvoja bývania. I keď vieme, že obyvatelia potrebujú byty, že je málo bytov, ale budú hľadať nejakú novú formu a nejakú vhodnú alternatívu, aby sme mohli ešte nejaké byty pre obyvateľov mesta Nitry pripravať alebo teraz zabezpečovať.